Ako dlho trvá vylúčenie hráča za neúmyselnú hru vysokou hokejkou? Za A 2 minúty, za B 5 minút, za C 10 minút, alebo za D do konca tretiny. 2 minúty. Áno, je to tak. 1-0 pre teba. V ktorom roku bola založená Medzinárodná florbalová federácia? Za A 1980, za B 1986, za C 1992, alebo za D 1995. 1992. Je to 1986, takže bod získava kamarát. Kedy sa uskutočnili prvé majstrovstvá sveta mužov vo florbale? Za A 1991, za B 1996, za C 2000, alebo za D 2004. 2004. 2004 nie je správna odpoveď, je to 1996, takže bod získava kolega. Ktorá krajina vyhrala historicky prvé majstrovstvá sveta mužov vo florbale? Za A Švédsko, za B Fínsko, za C Švajčiarsko, alebo za D Česko? Česko. Nie je to správna odpoveď, je to Švédsko, takže máme vyrovnané. Aký je názov najvyššej florbalovej ligy vo Fínsku? Je to za A Superliga, za B F-liga, za C Extraliga, alebo za D SSL liga? Extraliga. Extraliga nie je správna odpoveď, je to F-liga, takže tretí bod získava kamarát a ty teda postupuješ do semifinále florbalového kvízu.